Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Merstacku. Ukážeme si, ako dostať do komponentu citát rôzne dáta z externého prostredia, z rodičovského komponentu. Otvoríme si náš editor Visual Studio Code a prejdeme na app.jsx. Najskôr si ten komponent ešte trochu upravíme. Presunieme ten nadpis citáty z plochozeme do citátom. Urobíme z toho úvodný li prvok. Tuto vymažeme, necháme tu len citáty, ideme do citátov a tu pridáme úvodný prvok li. Citáty z plochozeme. Dal som to na zlé miesto. Musí to byť vo vnútri toho OL. A hneď na úvod. Ešte pred tými tromi citátmi. Citáty dám pod seba, budem ich meniť. No a pridáme triedu. Bude to list group item a navyše dáme, aby to bola aktívna trieda. Vidíte, že sa mi už objavuje pomoc aj pre Bootstrap. Je to kvôli tomu, že som si nainštaloval rozšírenie pre mená tried v CSS. Spustím si transpiler preklad prebehol v poriadku, pridám si ďalší terminál a tu si spustím server. Počúva na porte 3000, takže prejdem na stránku localhost 3000. A vidíme, že sa nám ten nadpis presunul citátom. Pridáme tu ešte odznak, to je taká špeciálna značka, špeciálny zvýrazňovač, kde budeme dávať meno knihy, z ktorej ten citát pochádza. Takže prejdeme na citát. Citát máme úplne hore. A dovnútra pridáme span. Trieda bude odznak. A toto pochádza z knihy Sestry Strigy. Vložíme, obnovíme stránku a vidíme, že sa nám tu objavil ten odznak Sestry Strigy. Ešte zmeníme tento obrázok, aby zodpovedal nejakej postave z plochozeme.
Stiahol som si knihovníka. Presuniem ho teraz do priečinku verejný. A zmením program v index.html. Teraz to bude knihovník. Uložím a idem sa pozrieť na výsledok. Máme tu knihovníka a ešte urobím jednu zmenu. Sem pridám ešte nejakú ikonku, nejaký glyfikon. Prejdeme do komponentu citát a pridáme tu ďalší span. No a teraz to bude trieda glyfikon. Glyfikon výchova. Uložíme. Obnovíme. Máme tu ten glyfikon, ale možno, že ho nedám ku každému prvku toho zoznamu, ale len k tomu citátu a presuniem ho úplne doľava. Vystrihnem túto značku, prejdem k citátom, pridám ju sem a ešte pridám triedu pull left. Uložím, obnovím a mám túto značku. Teraz upravíme komponent citát tak, aby dokázal zobrazovať rôzne citáty. Prejdeme do rodičovského prvku pre citát, čo sú citáty. A ten citát zavoláme s atribútmi. Prvým atribútom bude vlastný citát. Baranej hlavy sa skaly po večeroch vydávajú na prechádzku. To je citát a pridáme aj ďalší atribút, z ktorej knihy ten citát je. Je to z knihy Sestry Strigy. No, aby ten náš program fungoval, musíme zmeniť aj komponent citát. K týmto atribútom sa ten komponent citát dostane tak, že použije už známu značku týchto kučeravých zátvoriek, potom this, čo odkazuje na tú našu triedu. This má túto vlastnosť props, pomocou ktorej získame prístup ku všetkým atribútom, ktoré sme vytvárali v tom rodičovskom komponente. Vyberieme si atribút citát a tu urobíme niečo podobné. This props, kde sa dostaneme k vlastnostiam. A teraz nás zaujíma vlastnosť kniha. Uložíme. Obnovíme. A vidíme, že tu máme už prvý citát.
horách Branej hlavy sa skaly po večeroch vydávajú na prechádzku. Podobne pridáme ďalšie dva citáty. Prejdeme do toho rodičovského prvku a k tomuto komponentu citát pridáme atribúty citát a kniha. Deti sú prelievaním krvi nadšené, ak je prelievaná tými, čo si to zaslúžia. Pridáme ešte ďalší atribút. Dávajte pozor, aby si dali ten atribút pred tou koncovou značkou. A toto je z knihy Otec prasiatok. Uložíme. Ideme skontrolovať. Aj toto funguje. Pridáme ešte jeden citát. Takže ideme na ten posledný citát. Príde deň, keď sa korytnačky naučia lietať. A kniha bude Malí bohovia. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili, ako dostať externé dáta do komponentu. Ako dostať dáta do rodičovského komponentu, citáty, do komponentu citát.